ktorá už je možno zábavnejšia, možno tiež historická, o vývoji a vlastne o nejakých osobnostiach, ktoré uspôsobili mangu, náš obľúbený japonský komiks do tej podoby, aký poznáme teraz. Máme strašne veľa slajdov, dúfam, že stihneme väčšinu, takže preklikneme sa dopredu. Manga, ako tie zábavné japonské obrázky, tak mohli by sme nazvať mladou kultúrou. Je veľmi dynamická, on sa stále vyvíja. Čo bolo pred 5 rokmi cool, tak dneska už nebude. Manga fičí dopredu, fantastické, všelimožné žánre, pre všetky vekové kategórie, na rozdiel od amerického komiksu, čo po istom čase proste zmrzol do takej zberateľskej formy len pre určité osoby. Tá manga je proste všeho mix pre všetkého. Ja zase nie som taký komiksový čiť, ale možno, že som komiksu veľmi ukrivdil. To je práve, ja hovorím o úplnom mainstreamom komikse, takže ospravedlňujem sa komiksovým čitateľom. Samozrejme, nie je to celkom pravda. A je to skladotica tých skvelých príbehov a studnica tej bujnej fantázie, ktorú Japonci majú priehršteľami, takže pustíme sa. My sa nebudeme dúdiť nejakými historickými okienkami, to my preskočíme veľmi rýchlo. Chcem povedať, že zase, jak toto je mladá kultúra, tak ona má predsa v tom japonskom, v tej kultúre, v tej tradícii, ona je tam zakotvená. Prababičkou mangy by sme už mohli nazvať emaky, také ilustrované zbytky. Už jeden z prvých románov, čo bol napísaný okolo roku 1000 v Japonsku, je to aj najstarší román na svete, už ten bol napríklad celý zilustrovaný prakticky ako komiks v takom dlhom rozvíjacom zbytku a mohli ste si ho, aj keď by ste nevedeli čítať ten román, mohli ste si ho kľudne pozrieť počas jednotlivých krásnych scénach, ktoré boli typické v takýchto zbytkoch. Bolo to veľmi populárne. Teda už ten komiks práve, myslím, má v Japonsku starší pôvod, než má v iných kultúrach. On tam bol, myslím si, skôr prezentovaný ako len, samozrejme, tie čítali len vysoké vrstvy, ktoré sa dostali k týmto zbytkom. No, samozrejme, nebolo to. Ľudovo sa rozširila taká kultúra zase v stredoveku v dobe Edo, keď vznikli ukiyo-e, také príjemné drevorezy. Môžeme nazvať obrázky plynúceho alebo miznúceho sveta. A musím povedať, neboli to len, vtedy slúžili tieto obrázky hlavne ako filmové plagáty dnešné, proste oni na divadelné predstavenia boli mnohokrát zamerané na zemepisné veci, ale už sa tam rozvinul obrázok práve zvaný manga, to, ten názov je už od vstejšej doby, a to boli zábavné obrázky, obrázky života, ktorý nás obklopuje, všetko zábavne poňaté, mnohokrát ako všetko kratulinké, komiksíky, len to ešte teda nebol nejaký súvislý dej, samozrejme. Takže aj tu by sme už našli ten názov a samozrejme tá podoba dnešného komiksu sa rozvinula potom v tom dlhoveku japonskom. Myslím, že naozaj aj možno pod vplyvom nejakých tých stykov s tou západnou kultúrou vznikli zošity na čítanie. To bolo myslím vo viacerých kultúrach, ktorí aj samozrejme v Európe, aj samozrejme v Amerike a v Japonsku zošitky, kde sa prezentovali kratučké komiksy. A nazývali sa tieto zošity akahon, červené zošity. Čo máme v tomto akahone otvorené? Jedna z prvých tých mang veľkého autora, ktorú my si hneď predstavíme. A to bol, toto boli tieto štyri nevinné vlastne kresby, bolo to, čo tú mangu začalo. Takže môžete si všimnúť, bolo to ešte primitívne, ale bez týchto obrázkov neexistovala by manga dnešná. Takže povedme také populárne dielo, ktoré chceme vás spomínať, to ešte ani nie je manga, to bol len, volali sa to Yonkomi. A dneska taká forma ešte existuje a je veľmi populárna. To je vlastne taký len komiksový strip zábavný, mohli by sme nazvať nejaký gag alebo niečo podobné, kreslený vtip, ale vychádzal už v seriálovej forme. V Amerike, myslím, niečo, aké žije v novinách, napríklad, čo viem, Garfield alebo niečo podobného by sme k tomu mohli prilenať, že 4 okienočka a nejaká pointa. Takže prvý ten komiks je Sazae-san od Machiko Hasegawy, stále pretláčaný, legendárny a vychádzal ešte tesne po druhej svetovej, teda veľmi stará historická záležitosť. Mal aj anime verziu, ktorá od roku 1969 vraj stále skoro vychádza a získala asi 1600 častí, takže to je horšie ako Dallas proste, že to len vychádza. To bolo ešte úplne primitívne, ale samozrejme kreslené, no a ale ten námet bol celkom zaujímavý, bol také o rodinný, teda o trakoch takej bežnej japonskej ženy, ale už tá žena bola taká dosť hetek babizňa, to nebola nejaká jemná gejša, ktorá sa pohybovala a poletovala, to bola osoba dosť taká praktická, muža sekírovala, teda vychovala nejak pred takým dosť podvratným spôsobom svoje deti a to sa Japoncom veľmi páčilo a vlastne
naozaj, akože toto, na to, toto je dodnes populárne, dodnes to máte v knižných verziách, krásne pretláčané, znova a znova, pretože proste Japonci si toto spájajú s takou svojou rodinou a s takým detstvom, keď vyrastali. No a samozrejme, už tu máme prvého autora, manga no Kamisama, teda boh mangy, Tezuka Osamu, alebo niekedy on sa sám označoval Osamushi. Muši znamená hmyz, tomu bolo nejak sympatické, vôbec on k tomu hmyzu nejak inklinoval, tak jeho malá prezývka pre seba samého. A to bol ten autor, ktorý nám aj nakreslil, predošli naše tieto 4 obrázky. To bol človek, ktorý bol aj otvoril ten žáner celý, aj ho inovoval. Všetky žánre vytvoril v podstate on, jediný žáner nemáte, ktorý už nezaložil v nejakej forme on. Založil si systém hviezd, že jeho postavy boli prakticky, ako keď režisér obsadzuje hercov, on si vytvoril určité typy a on ich obsadzoval úplne nadchádzajú obsadzovať ako hercov do svojich mang, tak ste približne vedeli zameranie mangy, keď ste videli, aké postavy vystupujú. Niekedy nejaká postava mohla vystupovať v negatívnej role, niekedy pozitívnej a jeho mangy boli veľmi populárne a neskutočne veľa titulov. A či to boli detskejšie veci, či to boli veci dospelejšie, či boli úplne natvrdo hnusné, dramatické trillery, tak všetko možné. Nesmierne množstvo titulov, hlavne napríklad Tetsuvan Atom, teda Boj Atom. Rytier Stužka bol prvé shoujo, v podstate také bojové. Máme tu napríklad Adolf, čo bol také zvláštny príbeh o z časov druhej svetovej vojny, kde takí tí Adolfovia nejakí dvaja a menovci Adolfa Hitlera teda sa musia prebiť nejakou situáciou. Veľmi dramaticky hnusný proste epos MV bol o nervopatickom plyne, niečo ako novičok, ktorý zničil niekoľko ľudských bytostí, takže zošaleli a potom robili proste nechutné veci. Mimoriadne teda široký žáner. V čom tie jeho 4 obrázky pôvodne boli zaujímavé, bolo, že on uviedol do mangy to, čo ten ešte komiks nemá a dnes už má. To bol ten filmový pohľad. Ono dovtedy tie komiksy boli dosť statické, to boli také hovoriace hlavy a akcia tam, no bola, ale bola... Toto je, ako by sa divala kamera, ne? A tomu ešte pritom skrátili tento súborný 4 obrázkov, to pôvodne bolo obrázkov približne asi 10, ktoré sú zostrihané týmto štýlom. A to je, že kamera vám prakticky dochádza auto, ktoré sa blížilo, ten priestor vám to zachytávalo to oko, ako keby kamera. Toto tej mange dodalo tú dynamiku, čo nemal pôvodne komiks a toto práve urobilo tým autorom, proste vydlaždilo cestu k našej mange, ako poznávenie, že ona je dožia, ona je dosť dynamická. To zaviedol už tento prvý autor a samozrejme to opakovali po ňom ďalší a rozvíjali ďalej tie prvky. Tu máme niektoré ukážky napríklad so Tetsuvan Atomu, kde máme toho chlapca robota, ktorý proste ožije. Máme tu ukážky napríklad z drámy, on napríklad Dostojevského dielo, čo bolo o zločine a treste, tak to zachytil a urobil z neho takú poviedku o mladom chlapcovi, čo sa dopustí zločinu nechtiac a za to potom pichá. Už tu sme mali tie umelecké prvky, že napríklad jeho taký ľútosť nad tým zločinom bolo vyjadrené tým dažďom a zrazu kvapkami, v ktorom sa objavovala tá druhá postava, ktorá sa ho snažila utešovať. To by napríklad komiks nemal, oni by považovali takéto niečo za degradáciu toho deja a vôbec by to tam nedali a tu to máme. A kľudne tá manga tomu poskytla ten priestor a práve kvôli tomu mali tí čitatelia iný zážitok z toho. Samozrejme, Tezuka Osamu vedel kresliť všetkými možnými štýlmi. On si zvolil ten taký kvázi, na to by som to ešte taký Disney štýl, pretože to bolo veľmi jednoduché maľovať. Ja musím povedať, to bol človek, ktorý vytváral neskutočne veľa tých diel. Je, myslím, že podlaha nejakého múzea bola pokrytá jeho dielami, vyslovene aspoň 700 kusov všelijakej tej mangy, a to boli proste tie zošity, teda to neboli kresby, to boli zošity, kompletne pokryté. On maľoval skutočne od mladého veku až do staroby a vyslovene mu ešte v smrti vypadol z ruky ten štetec, ktorým ešte maľoval a kreslil. Takže on si to osvojil, že to veľmi skracovalo čas toho, ako on tvoril tieto veci. To manga robí dodnes, treba, že naozaj nejakú bežnú stránku dejovú nemáte tak prekresu a potom máte ako odmenu pre toho, od toho mangaku, že vy to čítate, takúto nejakú kresbu krásnu, kde máte všetko prekreslené a to ten mangaka nakreslí na úkor času, ktorý vytvára ten dej, aby ste vy boli cucnutí do toho dej, aby ste si nemysleli, že on tiež kreslil také zjednodušené veci. Takže ďalšie ukážky, vidíte, jednoduchšia kresba, aj taká složitá. Tu máme z toho MV, že on bol teda aj natočený, ale samozrejme aj ten Tetsuvan Atom, alebo chlapec Atom bol natočený. A ďalšie takéto mangy, my máme aj v anime podobe.
neskutočne veľa tých anime naštartoval práve tento Osamu Tezuka, takže od neho, myslím, všetci autori neskôr čerpali a krávli. Paralelne s týmto ešte chcem spomínať túto pani Fujiko Fujio, aby sme videli, že aj ženy boli teda akčné, ale znova kreslili skôr také tie yonkomi vtedy ešte, alebo veci. Roztomili malý detský komiks, bol zvaný Doraemon, veľmi znova populárny. Doraemon je pre Japoncov niečo ako my. Čo my ani nemáme možno postavu, že hneď nám pripomne naše detstvo, že si hneď seba niekde v koliske alebo v prvom, druhom ročníku. Toto Japonci strašne milujú. To bolo o robotovi v mačacej podobe, kocúr Doraemon bol robot, ktorý bol poslať takému úplnému mladému lúzrovi na pomoc. No a on ten robot mal aj pôvodne nejaké vyspelé prvky, ale tie sa hneď pokazili, takže jeho uši mu hneď odpadli a podobne. Napriek tomu strašne roztomilá vec, lebo Doraemon vyriešil do tohto mladého lúzra nejakým príjemným spôsobom všetky jeho problémy, no a Japonci túto mangu strašne žerú a je im to veľmi sympatické. Budeme inak dneska prestrieľať troška, jak je tá manga strašne košatá, tak my budeme troška prestrieľať ženských, mužských autorov, alebo shoujo, shonen, tie žánre, podľa závisí aj toho, že nemusíš vždy kresliť shonen muž a shoujo žena samozrejme, aby sme to mali také pestré a strašne veľa autorov, že opomenieme, nakoľko v tom mori vyberať, to je veľmi ťažké. Takže prvého z tých starých autorov, ešte z praveku mangy, ktorý si predstavujeme, to bol Go Nagai. Vybral som ho, pretože on bol, myslím, na rozdiel tých ostatných, ktorí dosť vtedy čerpali z Osamu Tezuku a strašne podľa toto bol taký samoraz, ktorý si povedal, že on bude viac provokovať. A to musím povedať, sám Osamu Tezuka kresil veľmi provokatívne mangy, to vôbec nie sú, nedajte sa pomýliť to Disney kresbo, neboli vôbec nejaké, že by ste tam nemali provokatívne scény, ale Go Nagai bol v tom aj taký, že on bol aj taký sarkastický a ako prvý začal pašúvať do tej mangy aj ten sex, aj tú erotiku, aj ecchi a strašne pestný humor a satíru. Toto je jeden z mála autorov, tá manga mala, komik sa napríklad v 50. rokoch dočkal veľmi drsnej cenzúry. Tam ste mali vyslovene zakázané niečo zobrazovať. Manga bola v tom dozvolená a toto je jediný skoro autor, ktorému tú mangu jednu aj stiahli alebo zakázali, nakoľko už bola tak podvratná. Ona sa, nepamätám si presne, ale volá sa to preka nejakého zvrátená škola a to bolo, to sa tak vysmievalo, že všetky tí autori zo škôl mali v tej škole také zvrátené, čiže zakázali mu tú mangu, proste stiahli. A on ešte videl napriek tomu poslednú kapitolu, kde celú školu vyhodil do povetria aj so všetkými postavami a proste oni to akože tie autority tam prišli a rozstriali školu delom proste a to bola vlastne odpoveď tým cenzorom, že on mu takto rozstriali tú školu a si z nich ešte takto utiehol, takže zaujímavý človek. Prvý skoro autor, kde sa už objavili tie mecha, tie obrovské roboty, myslím, že to bol práve v seriáli Mazinger, ktorý tu je spomenutý. Asi najznámejšie, čo je to dnes známa, je Cutie Honey, to bola už taká prvá superhrdinka, myslím, že tiež časti robot, pretože vedela sa premieňať kvôli tým svojim robotickým schopnostiam na rôzne osoby, ale bola to takáto swashbuckling hrdinka proste s veľkým mečom, ktorá mala takýto milý výstrih, pretože bola dosť necudná teda a naháňala proste tiež rôzne také robotické, alebo jej veľkou superkou bola taká nejaká divná domina s rohami, ktorá sa niekde schovávala v podzemí a posielala za ňou všetkých svojich agendov, ktorí sa ju snažili zabiť, no a Cutie Honey vždy všetko vyriešila. Ináč Cutie Honey má nejaké spracovanie aj živé, ale a dosť divné, to sú fakt podivné záležitosti. Jedna bola taká dosť bílá ružovo, neviem aká čudná s divným dejom, no ale akože na vaše riziko si môžete pozrieť a toto malo ešte také zvláštne animácie. On mal taký ten divnejší štýl ako ten Osamu Tezuka. Jeho tej postavy vyzerali také pavučí štýl, také tenšie, také dosť bizarné. Napriek tomu ako strašne populárne v Japonsku. Čo sa odohralo vtedy v takej tej ženskej shoujo, to boli, že prišli autorky, ktoré najprv robili naozaj také jemnučké veci, hlavne teda ľúbostné, a potom sa tie žánre začali viac tak osamostatňovať a ísť do hororu, do erotiky, alebo do dokonca až športovej anime. Takže prvé tri autorky, ktoré zúspovedali tak skrátky, Watanabe Masaka, ktorá najprv z takých jemných vecí, jej fotočka patrí to vrchné na z vašej pravej, alebo ľavej strany, áno, ľavej strany. A to je Heidi, to ešte bola proste švajčiarska romanca.
Ale ona začala prvá kresliť, myslím, taký ten horor, naozaj taký ten horor, takýmto milým štýlom boli nakreslené potom doškaré veci, takže nejaký aj komik zvaný Sklenený zámok bol ocenený akože jeden z najlepších tých hororov, takže od takýchto milých vecí prešla teda veľmi. Nishitani Yoshiko, ona otvorila ten žáner, čo aj dodnes ešte šarapatí dosť manga, a to bola tá ľúbostná zase romanca v škole. Tuto je zase spodný obrázok z jej teda výtvoru a vidíte, tieto postavy ešte mega veľké oči proste a bolo to kreslené v skutku ešte takým tým štýlom požičaným od Osamu Tezuku, že postavy boli ešte takéto zaoblené, veľké. Napriek tomu akože vtedajší štýl bol taký dosť šarmantný, by som povedala. Tá manga bola kreslená tak, že vás dosť tie obrázky hneď chytili. No. Autorka tohto ľubostného ako keby smeru sa potom vyvinula do mang zvaných Redisu, to čo už boli také erotické mangy pre ladies, keď už bola dospelejšia, už asi nebavili také školské romanci. Nemôžem vám povedať, že by som nejakú ukážku Redisu komiksu niekedy videla, takže to je taký neobjavený žáner, čo si nechajú nejak asi len v Japonsku. No a veľmi známa bola Urano Chikako so svojou sériou, ktorá sa volala Attack No. 1, a táto autorka vlastne s tým prerazila, ako že sa to urobila ako kreslený seriál. Ak vy ste pamätníci ešte 90. rokov, tak ktorý sa to vyselo na nemecký stav pod sprzneným názvom Mila Superstar, oni nejak premenovali niektoré tie postavy, avšak nechali strašne veľa krásne toho originálu nedotknutého, nesnažili sa to nejak upravovať pre európske publikum. Bolo to dobre, bola to prvá športová manga a už tam sa objavil ten športový, ten neduch japonských mang, že osoby nehrajú proste šport, oni idú sa zabiť na tom ihrisku a hrajú ho strašne temperamente a vášnivo a každý ten športový súboj je priamo zboj na život a na smrť, by som povedala. Dokonca si z toho, v tom seriáli z toho robili aj srandu, že Američanky, čo stretli s tým družstvom japonským, boli vyjavené, ako oni to hrajú, nakoľko oni si stále myslia, že to bežná hra a tie Japonky úplne kamikaze, útoky a takéto. Zlatá celkom záležitosť musí byť tiež taká podvratná. Veľkou ale, myslím, autorkou toho žánru, ktorá dala už tomu shoujo, doteraz, ako viem, tie shoujo boli skôr ešte také prízemy, hlavne z tých naozaj z tých bežných vecí, zo školských románc, takého, čo ste mohli zažiť, ale Ikedari Oko sa rozhodla, že ona uvedie úplne iné témy, historické témy, napríklad historická manga dovtedy, tak to neviem, či vôbec by bola nejaká populárna. Osamu Tezuka robil pekné mangy inšpirované históriou a nebolo to vyslovené, že presná história, ale proste nedržal sa až tak tých vecí a boli tie mangy troška spredné. Tak autorka Ikeda Ryoko sa rozhodla, že ona nakreslí mangu, ktorá bola inšpirovaná francúzskou históriou, veľkou francúzskou revolúciou, životom Marie Antoinette. Ona chcela najprv urobiť podľa jednej knihy veľmi pekný životopis tej Marie Antoinette, ale tie postavy, ktoré kreslila ako vedľajšie, ona ich vymyslela, nazvala také nejaké excentrické, boli zaujímavejšie, tie ovládli postupne tú mangu, ono v tom asi polovice tej mangy sa jej inak veľmi zmenil kresebný štýl, ona sa vyvinula ako úplná začiatočnička z úplne takej mazalky na vynikajúcu kresliarku. To sa podarilo tak od prvého dielu asi do štvrtého výborne sa vyvinúť. A inak tie postavy vedľajšie ovládli kompletne dej. A tá manga sa stala veľmi krásnym, dramatickým, takým životným príbehom osôb, čo boli tak chytené do toho sveta tej Marie Antoinette. Najprv oddane slúžili tejto Antoinette, ale museli sa zmieriť s tým, že ten celý režim je skorumpovaný, že oni nemajú možnosť ako znútra to nejako zmeniť, budú sa musieť, a to pritom oni žili ako tá smotánka, musia sa zmeniť, že celý svet bude vlastne zničený. Oni si uvedomia, že tomu musia aj napomôcť a ich to treba v tom úplne zomelie. Takže úplne zaujímavé, že to boli už mimoriadne dobre psychologicky vyvinuté tie postavy. Boli to úplne nové archetypy tých postav. Dodnes strašne obľúbené tento dej je v japonskom divadle zón Takarazuka, čo možno je zase typ na to divadlo, že aj tá by sa mohla niekedy spracovať ako prednáška, kde hrajú iba ženy ako tie roly, na rozdiel od tradičného japonského divadla. Bolo to aj predkonkrétne tých yaoi a yuri a z toho dôvodu, že ona rada si vybrala excentrické postavy. Ona si rada vybrala postavy, čo majú nejak posunúť to pohľavie, vnútil im to niekto, musia sa s tým vyrovnávať. Ale ona to nerobila akože také nejaké vnútené, že propaganda, ale strašne dobre ste vychádzali, že ako to k tej postave prišlo, prečo ona sa s tým pasuje a tá postava si musí nájsť to miesto v živote, ale je to také dobré, musím povedať. Takže veľmi pekné veci, buď táto Rúža z Versa, alebo Berusaju na Bara, ako sa volá táto záležitosť, alebo Oni sama Eje zo školy, ale školská to je žiadna romanca, ale
brutálna dráma o tých jednotlivých charakteroch, sa za mňa šikanujú, alebo sa za mňa obohacujú, ako tie postavy na seba narážajú. Výborná záležitosť takého vnútorného prostredia tej školy. Orfeus no Mado, zase zaujímavá historická záležitosť. Takže tá autorka, musím povedať, to bola dobrá. A toto je ešte zo začiatku, že to bolo všetko taký zaoblený štýlik, také nič moc, akože. Ešte to kreslila veľmi, veľmi jemným takým štýlom, takým úplne shoujo, také kvetinky a hviezdičky tam všetko lietajú. Ona sa z toho stala taká veľmi dramatická, záležitá, skoro brutálna, kreslená už úplne celkom inak. Vidíte hneď na tom kresebnom štýle sa tak zdrsnil ako keby. A postavy dospeli tam, a pravím, a vedejšie postavy ovládli dej a úplne boli zaujímavé, takže toto bolo zvláštne. Ona, tá Ryoko, uviedla tiež také tie shoujo prvky, ktoré umožňovali tomu človeku sledovať ten dej tak psychologicky. Niektoré veci neboli kreslené tak, že mali ste dej, ale mali ste takéto zvláštne prvky. Tu je akože nejaké uvedomenie si, tak vidíte tie prvky, tie zvláštne vlnovky, ktoré sú tam, aby vás to tak zasiahlo. A nemá to vyslovene, teda nie je to zase ilustrácia deja nejakých starých komiksov, že by ste mali iba overiacu hlavu. Ale to sú úplne zaujímavé také prvky, ktoré vám ilustrujú ten duševný stav tej postavy. A to tie shoujo mangy začali tiež používať a bolo to dobré. Shonen sa neskôr pridal, shonen bol v podstate pôvodne zamerať viac na tú akciu, ale neskôr si uvedomil, že tiež je to veľmi dobrá záležitosť, ktorú môže použiť, a od tých shoujo autoriek to prevzali aj tí autori. Ďalšie dve osoby, ktoré nekreslili shoujo, ale povedala by som, toto bolo také niečo ako napomedzi, pretože oni si radi vyberali vedecko-fantastické témy, vedeli si vybrať témy zase dosť provokatívne, skoro na úrovni toho Nagaya. Tak to bolo dve osoby, ktoré boli boli ešte s ďalšími autorkami zlučené takej skupiny, ktorý volá Kvetinová skupina. Hana no Iju Yonnen Umi, teda dosť je taký názov. Oni tam uviedli science fiction, oni tam už uviedli plnokrvné, natvrdo teda, ale aj také filozofické úvahy a zaujímavé. Volala sa Moto Hagio a také Mia Keiko. Od Moto Hagio by som vám odporúčala, je pekne, neviem, či tú mangu niekde zohnať, ale dobre je zanimovaná, je vec Juichi Iru, čo je skoro taká Agatha Christie vo vesmíre, že 10 osôb je z rôznych planet, to je už pokročila tá budúcnosť, je vyslaných na jednu opustenú základňu a tam majú v rámci vojenskej misie plniť nejaké úlohy. Tam študuje niekoľko skupín, tak to je rozdelené 10 členov. A iba víťazná skupina zostane do nejakej veľmi vysnenej akadémie. No ale keď pristanú títo kadeti, ktorí sa nepoznajú, nemajú spolupracovať na úlohách, teda podľa toho, ako oni budú schopní kooperovať, budú aj ocenení potom a zaradení do toho programu, a oni zistia, že ich pristanú tam 11. A jeden je naviac. A čo, kde sa tam tá osoba vzala a čo zamýšľa? A strašne tam jej začne sa odvíjať, že nikdy nevedia, kto je ten infiltrátor, z akého dôvodu on sa tam infiltroval, čo sa stalo, začne sa tam šíriť taká paranoja, ale zároveň tá skupina chcela, aby dosiahnu ten úspech, takže to je dobre vypointované. Tá pôvodná animová vec nie je kreslená síce už nejakým uhladeným dnešným štýlom, ale musím odporučiť kvôli tomu, že dobrý je ten dej vypointovaný, je veľmi pekný a myslím, že oplatí sa to vidieť. Potom si prejdeme na tú provokatívnejšiu autorku, na Takeyu Keiko, ktorá tentokrát prišla, že natvrdo na ľudí rozpudá ten yaoi, teda to boy slave, tú pohromu teda mangy niekedy o svojom príbehu Kaze do kinou. Tá musí podať na to, že to teda bola drsná vec, tak zase, a tiež jej to chceli brutálne scenzurovať, tak dnes už to zostáva až hrôza nie je, myslím si, že dnes je to taká limonátka troška, ale autorka išla na to tak, že kde iní ľudia treba skončiť, ona hneď začala, tak hneď prvá scéna bola nejakí dvaja chlapci náručí a dokonca nejaký brutál sex. A hlavná postava, ktorú bola dosť taký divný typ, mládenie, ktorý sa volal Gilbert, ktorý bol síce z vysoko postavej rodiny, ale hrozne rozvrátený, ktorý mal divné duševné teda také poruchy, tak slúžil tým ostatným také akože prestížnej akadémie, ale prestížna bola tak, že akože za tým boli všelijaké tajomstva. On slúžil prakticky nejaká taká prostitútka pre tým ostatným študentov a za to dostával teda už nejaké výhody, nejaké pohrdanie a nikto nevedel pochopiť, akože za toho tu čo robí. No a samozrejme, tam sa potom vyskytne straight guy, mladý chlapec, ktorý prichádza na tú akadémiu a tiež je to troška čierna ovca, pretože on mal z časti, z jednej polky mal nejaký vznešený pôvod, ale jeho matka bola herečka, cigánka, na ňom to bolo trocha vidno, tak by to pohrdali.
No a hneď, keď on sa dostaví na akadémiu, musel do tej akadémie sa dostať nejak v daždi a v veľmi škaredom počasí, tak jemu je zle a jak vychádza tento Wilbert z riaditeľ, niekde si ho, akože riaditeľ ho tam mal karať, ale skúšte len čo sa zavrieť dvere, riaditeľ sa s ním sám zuchľoval, tak jak ten Gilbert vychádzal, tak okamžite osoba odpadla, neho padla a vlastne a začala sa divná, veľmi tragická romanca. No. Toto je dosť zvláštna, ktorá tá autorka dostala príkaz, že má cenzurovať, ale odmietla to. Nakoniec sme to vydali také, jak to bolo, lebo si povedali, že aj takto pritiahne čitateľov. Taký zaujímavý štýl mangy, ktorý sa potom odštiepil od toho hlavného prúdu, ale musíme si ho spomenúť, to bola zase Gekiga. Gekiga je, sa vyznačuje tým, že ona, tá manga, je predsa len stále ako tak ladená pre tých mladých ľudí. Takých stredoškolákov, preto častokrát naozaj manga dej sa veľakrát odhľadá na strednej škole, lebo to sú presne takí stredoškoláci, ešte takí ľudia, ktorí nedosiahli plnú dospelosť. Ale kreslené seriály, vravím, v Japonsku to kreslené má taký vzťah, že strašne sú obľúbené, a tak sa otrhla škola, ktorá bola umelecká. Gekiga vôbec má umelecké obrázky. A ono, tá detinskosť zostala v tej pôvodnej mange a tá Gekiga nastolila realistickú krásnu kresbu, veľmi pekne sa kreslili takto historicky zamerané romány. Bola veľmi drsná, ona sa vôbec nehybala o šeme, ale nie takým tým ešte jemným štýlom ako táto Kazen Tokino Uta. Toto bolo, že ste tam mali na svet veľmi brutálne, napríklad jedna zo známych mang bola o, čo ja viem, o živote takého toho kata v dobe Edo, bolo to tak nejak aj poeticky robené, ale tie odseknuté hlavy tam klidne lietali a podobne na tých stránkach. Vôbec ste to nemali nejaké zaoblené. S najznámejšími autormi boli asi Goseki Kojima, to bol kresliar, a Kazuo Koike ako scenárista. A musím povedať, Kazuo Koike mal vynikajúce tieto mangy, takže hneď spomne niekoľké. Vynikajúci príbeh z histórie bol Osamelý vlk a vlča, alebo Kozure Okami o samurajovi, ktorý je vykázaný vlastne, alebo musí z politických dôvodov utiecť zo svojho tohto. A on chodí po celom tomto, chodí po Japonsku s kočíkom, kde ešte vedie, že sa dieťa, ale nie je to jemný rodič, to je zabiják prvého stupňa. Aj ten kočík, aj to dieťa zneužíva mnohokrát ako zbranie. A to bola výborná manga, výborne kreslená, skvele urobená. Ten dieťa vás prekvapilo, že vidíte, tá postava bola veľmi excentrická, ale to bolo úžasne kreslené. Fantasticky robené, mali ste pocit, že ste ponorili do tej doby a napríklad taká modernejšia, čo vyšla aj u nás, získate tú mangu kľudne niekde v knihkupectve, Crying Freeman. To zase bolo z takej, témy, že triády čínske nebezpečné zločinecké spolky, nazývajú sa triády, tak takáto triáda uniesie mladého sochára, zneužije ho takou hypnózou a podľa mňa premenia svojho zabijáka. Ale on vždy, keď páchate nájomné vraždy, tak začne plakať, teda stekajú mu slzy po tvári a z toho ten názov Crying Freeman. Výborné to myslím bolo spilované s nejakým mladým nástupcom Bruce Lee, neviem si teraz meno, ale taká zaujímavá citetočka, pečková záležitosť, ale dobre podľa mňa urobená podľa tohto komiksu vznikla. No a komiks je dlhší, komiks má čo podzápletky. Gekiga, ako pravím, už kreslená je obra drsnejšie, krajšie. Toto je napríklad Lady Snowblood. Ak ste videli Kill Bill, tak to je vlastne Lady Snowblood prerobená vlastne pre americký štýl. To je o pomste nejakej dámy za smrť celej rodiny. Mnohé aj tie veci, čo ešte sú na hranici mangy, sú napríklad toto je, myslím, že to bola Blade of the Immortal, ako čepel nesmrteľných. Tú svastiku na tom kostýme má tá postava, pretože on sám sa volá Manji, čo znamená svastika, a svastika je buddhistický symbol, to nie je nič hitlerovské alebo niečo podobného, používa sa ako symbol slnka viac menej. Takže Gekiga musím odporučiť čitateľom, ktorí chcú také dospelejšie, témy drsnejšie, sú to dosť dobré záležitosti a hlavne toho Kazuo Koike veľmi odporúčam, to je autor asi, ktorý najlepšie scenáre a s týmito kresťanmi asi dosiel najlepšie výsledky. Dobrou autorkou teraz zase zašla do shoujo, to bola Miyuchi Suzue a ona otvorila znova novú tému. Ona zobrala tie shoujo konvencie, tie dievčatá, hej mladé a ich sny, ale urobila to znova do novej témy, do herectva tentokrát. Urobila pekný mnohodielný príbeh o tom, ako dve mladé ženy a obe z iných prostredí, na takom akože
má byť z prostredia, ktoré je elitné. Jej matka už bola herečka. A druhá dievčina, ktorá vyšla len z toho úplne najnižšieho prostredia, oni zápasia o jednu o rolu, ktorá má byť nejakou mimoriadne zaujímavou divadelnou rolou, ktorú nevie zahrať nejaká podpriemerná herečka. Oni dve sa snažia získať ten úspech a ten úspech je podobne ako v tých športových anime založená veľkých obetí. A ešte aj tá mladá dáma z elitného prostredia sa vzdá toho elitného prostredia, lebo si myslí, že ona nedosiahne, keď bude využívať svoju protekciu a podrobuje sa brutálnym skúškam, aby vlastne mohla zápasiť. No a toto bolo výborné rozprávať. No to, že by si myslel, že čudný námet dosť, tak perfektné rozprávať a výborne kreslená tá manga. Toto je proste taký vrchol, čo sa týka toho, ako vizuálne môžete vy zobraziť, čo aké duševné stavy, podivnosti, herectvo, rôzne akože divné psychologické ťahy. Tu sa sama autorka nakreslila ako v takej malej, ako tu na ako poháňa bičom svoje asistentky, aby rýchlejšie kreslili teda a potom sa napkáva nejakými onigiri a kreslila približne takto. A hovorím, všelimožné veci dokázala zachytiť tou jednoduchou manga kresbou. Bolo to dosť zaujímavé a toto malo dosť teda pokračovať. Nie som si celkom myslela, či bolo to v originále tak hneď ukončené. Myslím si, že tam museli ľudia dosť dlho čakať na ukončenie tej mangy a dočkali sa. Myslím, že asi tak pred 10 rokmi, a ono táto vec sa ťahala tak od 70 rokov, sa konečne dočkali ľudia vyvrcholenia a ukončenia a autorka. Najkonec sa konečne oficiálny záver a ten záver dlho na to tí ľudia čakali, konečne prišiel. Myslím, že toto má aj nejaké filmové spracovanie alebo také živé spracovanie, ale myslím si, že tá manga proste vám dá niečo iné ako ten, no v tej hranej podobe to nie je podľa mňa až taká cool vec, ako keď to čítate a keď si pozeráte, ako tam tak krásne radí tie obrazy, ako zaujímavo rozvíja ten dej. V tej mange zase, tej mange shonenovej, tam sa zase otvárali nové žánry, popri tých polových žánrov, na ktoré my sme zvyknutí a ktoré troška už tou gekigou konvertovali, tak vznikli úplne také žánre o eskapistické, takže veľmi sa vtedy obľúbili príbehy takých mladých delikventiek, ktoré robia zlé veci. Toto boli shoneny, to bolo, že tie hrdinky teda sú tam na schvál tak strčené, aby ste s nimi mohli nejaké ečí veci občas akože robiť. A mladé delikventky, ktoré majú proste so zákonom nejaké problémy, tak oni musia vyriešiť nejaké kriminálne príroda, policia ich vydiera, že potom skončia páse, keď teda nebudú poslúchať. Takže jedna z takých najznámejších ju máme aj nakreslenú, aj proste v nejakej tej anime podobe. To bola Sukevanteka, to bola mladá žena, ktorá so svojím jojo bola nebezpečná bojová zbraň, tak s týmto zabíjala a prenasledovala zločincov. Ono, tá Sukevanteka v tej hranej podobe to nebolo dosť sily a humorná, ale ten mi zase mal to svoj taký šarm zaujímavý. Takisto tá Hanano Asukagumi dočkala sa toho istého príbehu. Teda, že to sfilmovali a sú to také dosť také pekné úlety japonské, pri ktorých si oddychnete. To malo myslím až 3 pokračovania za každým jednou hrdinkou a boli to šialenosti, ktoré si celkom vychutnáte, myslím. A bolo to zaujímavé v tej samozrejme podobe animované, kde ten autor to rozvinul podľa mňa ešte nejak lepšie a zaujímavejšie ako v tom pôvodnom dej, ale myslím, že kto nádherne v týchto rokoch začal svoju dráhu, bol vynikajúci Matsumoto Reiji, to bol majster vesmírnych eposov. Vždy si myslím, že už dnes ten žáner tým vesmírnym nie je taký dobrý, ako bol kedysi, pretože títo autori vedeli, ako si do takého prostredia zbrať, to je sterilný vesmír, môžete si síce vymyslieť čo aké divné planéty, ale predsa máte tam stále tie také, máte tam stále to, že predsa len vákuum a podobne, to je prekážka nejakého ohromného deja a títo autori napriek tomu dokázali fantastické príbehy robiť, ktoré vás zaujali, ktoré boli dobré. Takže z jedných najkrajších eposov musíme sa ponáhľať, takže nemôžem sa o ňom veľmi vybavovať o tomto autorovi, ale jeden z najznámejších bol asi Queen Millennia, alebo Senenjo, kráľovná tisíc ročia, čo bol príbeh o mimozemšťake, ktorá skončila na Zemi v takom prestrojení a mala pripraviť našu planetu na zrážku z meteoritov a na odvedenie alebo na zničenie toho nášho bežného sveta a na presun života pod Zem, ale tam mala vládnuť elita z nejakej cudzej planéty, teda ľudia mali byť kvázi otrokmi. Výborná bola taká romanca s pirátom vo vesmíre, Captain Harlock, veľmi známa záležitosť. A vynikajúce boli bojový epos Uchuu Senkan Yamato,
čo bolo súboj s mimozemskou civilizáciou, ktoré viedla naša civilizácia. Takže vykopala starú vojnovú loď Yamato, ktorá sa naozaj potopila v druhej svetovej vojne, prerobila na kozmickú loď a táto loď Yamato teda bojovala tentokrát už vo vesmíre a musela sa s tými mimozemšťami tam potýkať, čo je zaujímavý námet. A potom tu bol Galaxy Express, ktorý bol zase, že vlak vám vyletí proste z Koreanic, zapletí si do vesmíru a ľudia teda sa tam rôzne stretávajú, aj priatelia, aj nepriatelia, aj tajomné bytosti, aj mladý, naivný chlapec a musia tam spolu ako si riešiť nejaké problémy alebo vzájomne si čeliť, alebo proste stretli sa priatelia, nepriatelia a cestuje po rôznych planetách, takže dosť zaujímavé záležitosti, kreslené takou veľmi unikátnou, taký ragey kresbou, ktorá je v skutku iba pre toho autora typická, ale musím povedať, deje mal vymyslené výborne, dokonca som prekvapená, že nikdy toto som nevidela ani sfilmované ako v nejakej anime a podobne, ale to asi preto, že toľko tých všetkých gadgetov a prístrojov a všetkého, čo si vymýšľal, to bolo ťažké preniesť do našej reality. Jeden z najlepších podľa mňa shonen autorov vtedajška. No, zase v shoujo sa potom začala premieňať znova tá kresba a tiež začala tak vyspievať. Vidíte, tu na už v tejto ukážke máme tie oči pomerne normálne, aj tie tváre máme kreslené už oveľa realistickejšie, stále je to manga, stále vidíte, kresba je rozvrhnutá, pretože nie tak ako bežne v mangách, ale už sa celkom nedržia ten konvencie, že to musia byť tie mega oči. Už troška vyspieva, už sa tie sci-fi témy a fantasy viac a viac sú obľúbenejšie v tom žánri. Už od toho nejakého školskej romance prechádzajú do strašne pekných tém, ktoré už sú také, ktoré by sme čakali v tom shonene. Výborná manga, napríklad, ktorú spomeniem, je Boku no Chikyu wo Mamotte, alebo Please Save My Earth. Takto nejak vyzerala obálka, keď to prvýkrát vyšlo v časopise. To bola taká veľmi parapsychologická záležitosť s ekologickými takými podtónmi, že skupina mimozemšťanov, kedy si skúmala našu Zem z orbity, tí mimozemšťania nejako záhadne, bola to posádka takých pekných mladých ľudí a medzi nimi boli vzťahy ako v nejakej mexickej telenovele, že jeden nenávidel druhého, niekto miloval toho, niekto onoho. A títo nejak záhadne zahynuli a prevtelili sa do ľudských bytostí v 80. rokoch v Japonsku, ktoré sa ocitli náhodou podľa mňa blízko seba v jednom meste alebo blízko seba v jednej škole, ale mali teda aj rôzny vek, no a oni sa museli postupne nejak zase spoznať. Začali sa spoznať proste toho, že mali podivné sny, ktoré navadzovali ten minulý život, teda ktorý oni prežili. A postupne sa tak ako spoznajú. A oni musia nejak zistiť, čo sa stalo v minulosti a ako si je tam asi možné zvrátiť dokonca tú tragédiu v minulosti, alebo nahradiť tú tragédiu, na ktorú tým myslím, že hrozí, cez to, že oni spoznajú tú svoju minulosť, vyriešia tie vzťahy, ktoré nechali nedoriešené v tej minulosti, veľmi zaujímavé. Zošlenú takáto podobná téma a podobne aj kresba, by som povedala Kimagure Orange Road, to bola tentokrát vec taká háremovka, že chlapec teda mal dievčinu a dáš gardila, ale on mal schopnosť tiež takého prenosu telekinetického nejako do rôznych svetov alebo do rôzneho času a teda takisto tam boli tie naprírodzené námety, takže taký civilný život a, z týchto mák, tých hlavných hrdinov sa krížil s tým, že sa prelínal s fantastickými svetmi, s fantastickými motívmi. Takže videli si tam aj realistický život tých 80-tkách, aj pekne, výborne boli urobené tie science fiction témy. Taký človek, ktorý usmernil veľmi pekne ten shonen do takých bojovejších vecí, ale tiež takým humorným a dobrým štýlom. To bol milovník, v podstate on bol osobný milovník zbraní, milovník pekných žien, milovník motocyklov, Hojo Tsukasa, ktorý prenášal tieto svoje lásky do mangy, takže niekoľko krásne záležitosti, tentokrát by som to povedala, ten štýl jeho mám pripomínal také 80-kové akčné filmy z Hongkongu napríklad. Postavy boli častokrát také, že boli to kriminálni agenti, mladí zločinci teda. Častokrát okolo všelijakých tých kriminálnych vecí sa točila tá jeho manga, ale bola vtipne a humorne urobená. To nebolo to také troška tanginčík. Vystupovali tam odvážni pištoľníci. Najznámejšie asi série, jedna z nich sa dala sledovať znova u nás, znova pre takých pamätníkov ešte z 80-tok, 90-tok, tak sa volá Cat's Eye, o mladých troch hrdinkách, ktoré boli vlastne
Boli to dcery nejakého maliara, ktorý zmizol a oni sa snažili odhaliť tajomstvo zmizu tým, že kradli jeho obrazy z všelijakých zbierok a museli sa teda vysporiadať s tým, že ako to teda ukradnúť. Obrazy neviem, prečo vždy získal nejaký úchyl alebo tajomný milionár so zlými nejakými vlastnosťami, ktorý chcel tie hrdinky odkruhnúť. A bolo to tu skomplikované tým, že hlavná hrdinka poverená tým krádežami, tam bola najstaršia sestra len plánova, že najmladšia vymýšľala nejaké tie gadgety, bola to taká geniálna vynáleskyňa. A na strednú sestru to padlo, že teda kradnúť. A tá stredná sestra sa ešte zamilovala na trúc ešte do policajného mladého inšpektora, ktorý ju sa snažil dochytiť v tej jej zlodejskej podobe. Takže musela vždy manevrovať aj medzi tým, že ona sa tady ako snúbenica, ona ho inak mala strašne rada. A teda nevedel to tak vyriešiť tak elegantne, že by sa matka priznala, no takže mladá hrdinka vždy musela unikať inak tomu snúbencu, inak kradnúť tie obrazy, inak čo je tým úchylom, no a bolo to dosť zábavne urobené. Myslím, že v tej anime podobe to bolo skvelé, úplne prevedené. Vynikajúci seriál bol potom, volal sa City Hunter, to už bolo o mladom pištoľníkovi, šikovnom súkromnom detektívu, je súkromné očko, ktoré rieši problémy rôznych osôb a oni, keď sa z nich chcú stretnúť, majú napísať na stanicu v Shibui, alebo bola to jedna z tých hlavných tokijských staníc, mali napísať 3 písmená, ktoré boli kódom na tú tabuľu, ktorá tam bola vystavená. On mal vedieť, že sa s nimi má tam niekde teda potom stretnúť, keď videl, že niekto takto žiada o pomoc. Toto som našla, neviem prečo, toto si strašne obľúbil vo Francúzsku a zmenili meno hlavnej postavy Nick Larson a zaujímavé, že keby som dal City Hunter do nejakej YouTube, tak nenájde nič, ale teda či Nick Larson, zaujímavé, vypadne vám kopu tých častí a dokonca pôvodnej japončine, čo teda dosť dobre nechápem, ale dá sa takto zhliadnúť niekedy. Šikovne robené a pekný, podľa mňa, rezervný štýl, zaujímavý ten autor. Vynikajúcim autorom, ktorý začal vtedy tvoriť, bol práve Miyazaki Hayao a jeho nádherné eposy sa začali odvíjať, ale on je teda aj autor vynikajúceho teda komiksu, ktorý neskôr bol výborne urobený ako kreslený film a to bola Naušika, jedna z veľmi pekných záležitostí. Myslím, že jak ten Hayao Miyazaki mal toľko úspešných filmov, už tá Naušika bola úplne perfektná a je jednoduchšie si to kreslené ešte ostatné, ale myslím, že čo sa týka tej myšlienky, ak sú urobené notré scény, ako tam urobené ten ekologický odkaz, ktorý je tu veľmi dobrý a silný, všetky tie postavy sú tak prirodzené, ak sú v tom, je to svet, ktorý nám je úplne neznámy, tak je úplne, a všetky tie postavy sú tak prirodzené a dobré a sama tá Naušika je tak pekne urobená postava takej odvážnej princezny, ktorá vedie svoj národ, ktorá sa snaží akože porozumieť tej prírode, ako funguje, porozumieť aj tomu, čo iní ľudia chápu, ako myslím, že ona je telepatka, vie sa dorozumievať s všetkými živočíchmi, stromami, čo iné osoby teda nedokážu, z toho dôvodu chápe ten svet nejak lepšie. A to bolo úžasne kreslené, môžete si všimnúť, tá kresba je skvelá. Neskôr sa objavili komiksy, ktoré boli také techno štýl, keď Akira mala, myslím, prednášku, niekto mal o Akire, o 40 rokov komiksu Akira, ktorá bola, to bol priamo, proste, že ten autor aj nekreslil rád scény, ale on kreslil rád tie také cityscapy, zničené proste nejakou apokalypsou. To sa veľmi približuje takémuto poňatiu. No a vrajme, sama hrdinka je vynikajúco vymysel. Ako dneska sa snažia urobiť boom ženských hrdiniek a snažia sa to nejako presadiť, tak už vtedy boli ženské hrdinky výborné a boli kreslené veľmi civilne a dobré. Tak je toto jedna z najlepších istinu takýchto postav. Musím odporúčať veľmi ten film tiež, aj myslím si, aj tento komiks, keby ste k nemu dostali. A výborný autor, toto budeme musieť tieto mangy predstaviť už krátko, lebo samozrejme kráti sa nám trocha čas, ale Cyberpunku, čo sa to týka, tak Masamune Shirou rozhodne, ktorý teda, myslím, že dodnes poznáme tieto záležitosti, ako je no, a práve mi to vypadlo. Každopádne, Cyberpunk sérii Appleseed bol o tom, že vlastne sa prekríži mladá hrdinka odvážna s osobami zakriatými v tom bionickom tele, v tom takom tom už prerobenom. Ako sa volá preboha ten známy príbeh aj Scarlett Johansson, ktorá bola vlastne Goes in the Shell, presne tak. Áno, presne tak, toto sú témy, ktoré vlastne nastavujú naše. A to mi práve vypadlo byť najznámejšia vec
takže Apple Seed, Ghost in the Shell, všetky tieto veci začal tento človek. No. Tieto mangy výborné a opätovne také podobne ako tá Akira, že je tu výborne prestrihnutý ten štýl, že ako sa krížia pocity tých bytostí, keď sú v svojom normálnom tele, ako to vyzerá, keď vnímajú ten svet z tela proste bionického, ale aj takisto, že tá naša mysl sa môže celkom odtrhnúť od toho fyzického tela a môže fungovať aj nezávisle, napríklad aj iba na sieti, ale aj podobne a získa svoj vlastný život. Toto už predchádzalo tej našej dnešnej umelej inteligencie, ktoré sa začíname s ňou veľmi strašiť a to sa aj bojíme. A toto tu bolo za mnou predstavené. Výborná osoba, ktorá kreslila, to sú šolneny všetko, ale úplne skvelé a hoci kedy si ich prečíta aj dievča, ktoré je viac na šolčo, pretože tak dobre sú myslené postavy. To bola v podstate osoba, ktorá začínala ako žiačka Kazuha Koikeho, toho človeka, ktorý robil vlastne Gekigu, tú umeleckú mangu. A ona sa stala jednou z najtalentovanejších mangakov. Začala kresliť mangu, avšak jej deje a jej proste, jej postavy, hneď vidíte, že to kreslí proste majster také charakterizácie, že vynikajúco kreslí, kresba sa ťahá úplne, je elegantná a ťahá sa úplne, ako by to vyhadzovala tak z ruky a zoberte si, koľko sa ten autor narobí, kým nakreslí členú stránku. A neskutočne veľa nekonečných skoro a veľmi obľúbených titulov, najznámejší u nás asi Inuyasha, ktorý bol vynikajúcim historickým, som, že ste našli skoro všetky nadprirodzené bytosti japonskej mytológie, zapletené pekne do deja, ktorý bol výborne. Od začiatku do konca bol napínavý, čo je u 50 a viac dielnej mangy veľmi zaujímavé. Ja strašne milujem jej príbeh zo života. Maison Ikoku, to bolo jej naozaj s tými zážitkami z Tokia, keď bývala v nejakej rozpadnutej proste ubytovni s divnými susedmi, tak to býva nejaký mladenec. Hrozne excentrickou svorkou býva v jednom rozpadnutom, už skoro ubytom zariadení, ktoré sa pravila po Maison, alebo Maison, alebo tak nejak. Ale na rozdiel toho luxusného názvu, tak nie je to nič moc teda. A veľmi vtipne urobený dej, úžasný, 10 častí pri týždňu tej mange, úplne skvelé. Samozrejme Ranma, kde podobne ako Inuyasha neskutočne dlhá záležitosť, kde osoby si prípadne do nejakej čínskej zázračnej studničky si privodili to, že sa mohli premeniť na buď na zviera, alebo na cudzie pohľad. Buď na toho, kto sa v tej studni utopil vtedy, keď tam, teda predtým, než tam padli. Neskôrče veľa takých tých situácií, situačný humor, veľmi dobrá. Ja som mal komédia. Perfektne, áno, presne tak. To keď som prvýkrát čítala niečo o mangách, čo som o nich veľa nevedela, tak toto nejaký autor, ktorý to náhodne videl, toho článku teda, tak no, to je čistá šialenosť, čo to bolo pre Boha, tak to už šokovalo. A takisto ona, tá Rumiko Takahashi, mala nasledovníka v Toriyamu Akirovi, čo zase robil shonen, a takisto šialené, ako bola táto Ranma, tak on zase nadviazol jedna osoba Tezuku, alebo osobitý, jeho štýl je také už taký, by som povedala, to už nie je tá miládecká manga, je to skôr také niečo provokatívnejšie, niekedy viac také surové do ksichtu. Jeho najznámejšie dielo musíte všetci poznať, to je Dragon Ball, známa séria, bojovná jedna vychádzajúca z výbornej čínskej mytológie, autor výborne tam zapletol prvky, naozaj čo zobral z čínskych klasických románov a prevedol do výborného takého dynamického moderného eposu. Ale čo by som ja odporúčala, je menej známe Doktor Slump, čo je úplne šialenosť o chlapíkovi, to je taký úchyl, čo žije v izbe proste a vynalieza divné veci. A vymyslí si, že bude mať cerušku, vymyslí si dievčatko zo stroji malého robota, ktorá, a potom sa ju snaží učiť. A je to dosť bizárne, napríklad tu sa snažil dievčatku vysvetliť, že ona mu povedala, že počúva, ty sa mi zostrojil celú, ja nemám P, a vtedy zakrýli, budeš hovoriť slušne, to sa nepatrí také veci. A potom povedal, no ja ti to ukážem, no ale tak do časopisu sa je snažil erotického teda ukázať, jak to vyzerá a tam bolo všetko samozrejme prekryté. Naozaj sa to vtedy dialo, že prekryval všetko cenzúra. Tak snažil sa v parku nejakú ženu tam jej ukázať, no to nevyšlo a jak tá žena ho vyplieskala a odpadol a všetko, tak dievčine priprieskacká teda, no vieš, ako vyzerá ten pupok? No tak to bolo všelijaké takéto divné scénky. Výborná zase situačná komédia, šialenosť prvého stupňa. Autorka, ktorá prekrížila také žánre, že s romantikou mladej hrdinky a takisto bojové scény z veľmi obľúbených seriálu Tokusatsu, kde
nejak 5 väčšinou kusov nejak rozdropavé zafarbených hrdinov bojuje s všetkými potvorami. Prekrížila to. Ona tam ešte potom predá japonskú mytológiu, grécku mytológiu, astronómiu, mystiku, romantiku, všetko možné dobre zamixovala. Ešte lepšie zamixovali potom autori, ktorí robili výbornú pôvodnú sériu z raných 90. rokov. No toto výborne fungovalo, bolo veľmi populárne. Nemôžeme sa dneska nejak dlho pristávať, ale poviem, že zatiaľ, čo tie pôvodné tokusacú príbehy boli, že tie hrňová po premene mali teda zakryté tváre a všetko, tak ona tu práve urobila po nich veľkú mytológiu, boli odstupňovaní farbami, bolo to podľa planét teda a podľa živlov japonských. Každá japonská teda názov planéty zodpovedá nejakému živlu z čínskej, teda mytológie z čínskych predstav. Ona to navezala aj na reálny život, pretože ona žila v štvrti, tá autorka, kde jej sa malo dohrávať, on tom prekresľovala mnohé veci z reálne. Táto budova, kde je dnes McDonald's, bola veľmi dôležitá pre tie hlavné hrdinky, tam sa nejak stretali, tam plánovali veci. To tam tučím dodnes existuje. Pôvodne ste v tej štvrti zvanej Azabu, ktorá sa rozpína rovno okolo Tokijské veže, mohli byť aj iné záležitosti, ale dneska už žiaľ Bohu, ako uplynul ten čas, tak veľa zbúrali. A myslím, že túto jednu vec uvidíte tam znova, to nie je nejaká luxusná budova, to je obyčajná blbosť, taká nejaká malá budova, obytno nejaká kancelárska a zrazu zistíte, že tam ľudia chodí, alebo tam, kedy si Sailor Moon, ja neviem, čo vymýšľal so svojimi kamarátkami, takže a jete pri tom ten McDonald's, čo je veľmi príjemné, dva v jednom. A výborný shonen autor zase, takého podobného štýlu, Akamatsu Ken, ten bol zaujímavý tým, že autori sa dosť trápia tým, nakreslia nejakú vec, tak bol vynikajúcim kresľarom akčných scén, perfektne dýchol tej mange, takú mladisutú dynamiku, jeho kresba bola veľmi príjemná, opäť zase vedel pekne vpraviť tam tú romantiku, ale takým šikovným, humorným spôsobom, nebola to žena slízká romantika, a musím povedať, vynikajúce série a odporúčam ich skočiť v tej mange, nakoľko ja som videla, myslím, Love Hina, čo je veľmi známy, ktorý odohrajúca v jednom starom ryokane, ktoré premenila babička hlavného hrdinu na ženskú ubytovňu a on tam ničitušia spadne v takomto kúpajúca holí v bazéne, tak padne medzi tie dievčatá s tým svojim milým pipíšom, takže behá tam po tej výborný začiatok tejto mangy a perfektné ďalšie scény. Keď som to videla v anime podobe, to bolo úplne trápne pre tomu, čo to bola v tej mange, aká tam bola miera tej humornosti a všetko, takže odporúčam určite mange podobe. A výborná podobná séria Mahou Sensei Negima o mladom čarodejníkovi, niečo ako Harry Potter na takejto nejakej podobnej japonskej škole. A takto napríklad, pozrite, vyzerá nejaká ukážka, ako tie mladé študentky tiež bežia na nejaký, ja neviem, bicyklami a všetakými dopravnými prostriedkami a električkami sa vezú k svojej tej slavnej škole, kde majú byť. A pozrite tú prekreslenosť tej mangy, toto som nedokázal Ken úplne sám, tam mu pomáhali všetky asistenti, ale jenom proste výbuch vizuálny. A samozrejme mladé nahé kočandy tam všade skákali a behali a boli strašne zlaté a teda tiež akože ľudia si určite prišli na svoje aj pri takýchto scénkach. Veľmi milo vymyslené dejenie, to žiadne škaredé, niečo úchylné, ale rád dal takéto šteklivé veci do toho. Toho to niekedy kritizovali, že tie dejenie mohli také čistejšie, no ale to by nebolo potom ten Ken Akamatsu. Dobrodružnou vlnou, vtedy vravím, myslím, že tie neskôršie 80-ky na 90-ky boli typické, že veľa bolo príbehov fantasy, čo dneska je už oveľa menej, čo sa veľmi divím, že troška tak ubudli. Fantasy odhodujúce v svete tých elfov, všakej mytológie, jedna z najznámejších, najkrajších Pušik Yugi, alebo tajomná hra, kde hrdinka sa dostane nejakou knižnici, keď otvorí jednu knihu, dostane sa náhodou, je vcucnutá do jej sveta, niečo ako nekonečný príbeh na japonský spôsob. A dostáva sa tam do skupiny ľudí, ktorí symbolizujú tam, myslím, oni nejaké súhvezdia, alebo podobné záležitosti, alebo nie som si už presne istá, čo tí mladenci, viem, že bolo to navezené na mytológiu. Buď to boli súhvezdia, alebo niečo podobného. Ona sama má byť prevtelením nejakého maskota južného smeru, južnej strany, teda červeného Fenixa Suzaku. A jej kamarátka, ktorá bola náhodne vcucnutá vtedy, keď sa tam dostala aj ona, sa stáva aj najhorším nepriateľom, zastupuje úplne inú stranu a tá priateľka sa ukáže, že je taká zatrpnutá, drsná, a sú z toho škaredé scény. A toto bola jedna z prvých aj takých harmoviek, že tá dievčina mala teda mnoho rôznych priateľov.
ako detektívnu zložku, tak musím jasne, že spomenúť Aujanu Gauchea, veľmi, veľmi dobrého autora, ktorý odštartoval sa s takú detektívnu horúčku. Dovtedy tie detektívky v anime sa aj vyskytovali, ale určite neboli tak dobré, ako by on odštartoval svoju sériu Mentante Conan, alebo Detektív Conan. A musím mu toho autora povedať, on mal výborné trvakanú tú kompozíciu, lebo aby ste nejaký detektívnych príbehov uviedli a musíte ukončiť tak 20 strán, alebo bolo to napínavé, bolo to čítavé, vedeli ste to aj ukončiť, tak aby diváci mali z toho požiť, tak to nie je ľahké. A on zároveň tento autor mal neskočí prehľad detektívka klasického štýlu, moderného štýlu a vedel to robiť neuveriteľne dobré zápletky. Toto bola prakticky nekonečná manga, aspoň tiež 50 dielná, napriek tomu jemu sa podarilo každý ten diel naplniť napínavým dejom, výbornými zápletkami detektívmi a musím ho veľmi pochváliť. Teraz si už spomíname len kratúčko, niekoľko ešte také veci. Shoujo, Fruits Basket a Hanabi Dango, zase nekonečné veci prakticky z shoujo smeru. Fruits Basket bolo zase, že dievčina mala, vpadla náhodou do života ľuďom, ktorí žili izolovaní na nejakej farme. Takže oni mali kliatbu, oni sa pri dotyku s cudzím pohlavím premeniali na zvieratá a každé zviera súviselo s čínskym zvieratníkom a zase ubohá dievčina, tam padla, tak spôsobovala same tie fópa a náhodou padala na tých hrdinov a dotýkala sa ich. Rostomilo inak vymyslený ten dej, strašne pekne vzťah tej hrdinky k tým ľuďom sa vyvíja a ako ona zistuje viac o tej kliatbe, musím veľmi odporučiť. Haneriu Denga, veľmi príjemná humorná záležitosť o tom, ako tá hrdinka nejaká príde na elitnú školu, kde ju chcú šikanovať takí tí spolužiaci muži, teda starší, a ona do toho tak nejak zapadne a do toho najhoršieho šikanátora sa dokonca nakoniec zamiluje, on sa zamiluje do nej a všeličo. Roztomilo to bolo, nemusíte žiť tú nekonečnú mangu, Roztomilo to bolo urobené ako 10-dielný seriál s asi 10-dielným pokračovaním, teda 20 častí, to nie je tak strašné, to sa dá ľudia pozrieť. Roztomilých predstaviteľov tam vybrali, odporúčam to. Krásny ten štýl, ktorý si spomenieme, taký hororovejší, keďže už musíme končiť tak len krátko. Kaoriuku odporúčam, keď máte vyradi viac také európske, možno európsky zamerané mytológie, upírov, rozprávky bratov Grimmovcov urobené v takom drsnejšom štýle, hororovom, krásnom, tak rozhodne neexistuje lepšia autorka ako Kaoriuku. Asi princ Ludvík alebo niečo podobné zamerané tie rozprávky, bolo taká najznámejšia tá manga. Tu máme také bojové ikony tej novej rytu, dodnes populárne ako Naruto a Bleach, ktorí otvorili cestu tým bojovým záležitostiam. Naruto zamerali tak humornejšie a viac mytologicky by som povedal, tam sa tiež, veľmi sa mi páčilo, že tam sa bol strašne japonské mytológie zamaskované, alebo aj postav z divadla japonského zamaskované do takých tých jednoduchých postav. A Bleach zase vychádzal z tajomného sveta tých Shinigami, tých bohov smrti a opäť strašne veľa mytológie sa veľmi nenápadne zamaskované do bojového celkom deja, kde hlavný hrdina sa dostáva do toho sveta tým, že vlastne chce zachrániť ten svet, takže sa sám prebojne mečom, dostáva sa medzi bohov smrti a medzi ním musí vyniknúť. No a už len ako naposledy spomínam, že ono sa ďalej vyvíjajú tie manky, napríklad aj zo života, krásna manga zvaná Nana o dvoch dievčatách, ktoré vlastne žijú úplne bežným spôsobom života, každá inak a porovnanie tých dvoch charakterov. A vlastne manga sa krásne stále vyvíja, stále máme v nej niečo nového a veľmi sa mi páči, že tam nie je téma, ktorú by ste nespracovali, ktorá by niekoho neoslovila, ktorá by bola nejaká možno nezaujímavá. Takže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že aspoň nejaké tie, či ste sa oživili.